Hej, roky namorvaný, vystrme sa, na srdcanie poklady radujme sa. Ježíš zašicého, drogu kráľovského, Kristus Pán narodil sa. Dobre, ja tu s Betlehemom. Poďte vyššie, poďte. Všetci kresťania, jasličkám Pána, sem pospiechajte, kráľa vítajte, kráľa nového narodeného. Ja Fedorík, bystri Paholík, chodím, budím po betlehemských horách, viaru som stratil. To by mi ju našiel, to by ju navrátil, ten zbral by mu zaplatil. Krpce som zodral, ovca ma aj po horách potratil, už musí nám na Stacha zavolať, aby mi pomohol ovce pohľadať. Poď na tú Stachu, lebo som tu vo veľkom strachu. Brat Fedore, a čo ty takto na mňa voláš? Hádam si nepotratil ovce po horách. Veru som ich potratil, si by nevidel? I by nevidel, aj som ti ich zavrátil, ale nebudem viac volášom radšej na svoj pôjdem. A potom rovno hore na takú šibenicu. Bača náš, daj želdo máš. Ja Bača z Ivanskej Soboty nenaučil sa žiadnej roboty. Poviem počky, knížky, presakovať a švárne panenky milovať. No poviem, ako by sa z toho zrobil lásko. Tam sa zastavil. Napísala sa to. Vy mladí pijete a mňa staro, nepamatujete? Dobre bolo kúbori, pokým bol mladý. Keď preskakoval mučky, pničky, jak sa rekvári. Len to neurobil gesta, neoženil tento predstavy. I pokým bol mladý. Napíšte sa komunáš. Keď sme sa trúbkom valackým občerstvili, čo zaň sme čo spočinuli. Zase to sme na to chcevali. Vlasy, čo ste urobili? Pak ste poliali, ovce ste nechali. Sladko spočívajte, na to nič nedbajte, veď máte Fedorka, bystrého Paholka. No, ako sa nepočalo driemať, nech si aj ja mávam trošku pospať. Gloria, gloria, gloria. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Zvestujem vám novinu, v meste Betleheme narodil sa svetu vykupiteľ. Ej pastieri, hore vstaňte, do mesta Betlehema pospiechajte, aby ste Ježiška privítali, pred ním na kolená počakali. Počúvajte, bratia, pôjdem novinu. A nech nás sledujú polnočnú hodinu. To je dnes slychaná Nerminová, poberme sa mi do Betlehema. Ježiško nás marí, príjmi od nás lásku, kde sa dve. Ja volám Fedor, či oferujem zákupku gorieškov, tak som spal s Mariškou pod viečkou. Ja, malá Stacho, ti oferujem takú klobásu, čo sa do nej traja opášu. Ja ti oferujem hrudu sirápy, aby chovala smeja Bakila. Bo na oferu tam sa hviezdi. Čo sa tam hniezdi? Bo na oferu, tam je panienka. Ja keď Lenka, tak to idem, aspoň sa napijem. Jezu, čo ti dám, keď sa to dať, nič nemám dať. Ja som začal piť tu klivák, aby si nepovedal, že som dať tých šivák. Dobrá novina, šťastná hodina. Je dobrá novina, šťastná hodina. Veď ostatný to noci stalo, svetu spasenie nastalo. Dobrá novina, šťastná hodina.